Dobrý deň, volám sa Martin Krupa a predvediem vám účinky Metabondu. Predvediem to na tomto testovacom stroji. 250W elektromotor poháňa pomocou plynového remeňa vonkajší krúžok ložiska. Na tento vonkajší krúžok ložiska budeme pritláčať malý valček ložiska pomocou zveráka. Test bude pozostávať z troch častí. Prvá časť bude na sucho, v druhej časti použijeme olejovú vaničku, aby bolo dostatočné mazanie a v tretej časti pridáme Metabond. Keďže trenie vyžaduje väčšiu energiu, budeme pekne vidieť zaťaženie na silometri, ako aj sila, ako budeme pôsobiť na predmet a pomocou tohto ukazovateľa. Je to sila, ktorá je v tele. Vidíme, že elektromotor nás zastavil pri sile 4,5 kg a predmet je spálený, opotrebovaný a spálený. Čiastočky, ktoré nám chýbajú z toho vláčeka, sa napálili na krúžok ložiska, preto ho musím dostatočne očistiť. Krúžok ho pootočím, aby sa nám zachovali podmienky testu. Pridám kvalitný motorový olej. Je pekne viditeľné, že predmet je dokonale mazaný. Válček zadrel pri záťaži asi 7 kg. Už nie je taký spálený. Znova ho dokonale očistím. Teraz pridám trochu Metabondu. Válček znova pootočím. Vidíte, že pri rovnakej záťaži, ako predtým predmet zadrel, s tým istým olejom, po pridaní Metabondu je zaťaženie elektromotora takmer nula. A teraz si ukážeme rozdiel v opotrebovaní materiálu. To opotrebovanie je takmer minimálne. Pri používaní Metabondu garantujeme bez problémov dvojnásobné zaťaženie. Tak si teraz dokážeme. Predtým pridrel stroj pri tejto záťaži. 14 kg je dvojnásobné zaťaženie a motor stále pracuje bez akýchkoľvek problémov. Aj pri dynamickej záťaži na motor nezadrie. Teraz si pozrieme zaťaženie pri viac ako trojnásobnej záťaži. A navyše veľká výhoda Metabondu je, že klasický olej vám z povrchov stečie a trvá prvých pár sekúnd, kým začne motor mazať pri studenom štarte. Pri Metabonde vytvorená vrstva chráni motor, aj pokiaľ tam ešte olej nie je. Pri tejto istej záťaži nám predtým s olejom z motor dá. Aj
pri dynamickom zaťažovaní to nerobí motor žiadny problém. Takýmto spôsobom sa životnosť motora rapidne predĺží. Ďakujem.